dneska mám veľa odpovedí. Samozrejme, že takýto zápas nám ukázal veľa. Myslím si, že hráči dnes sa snažili všetci, ale ten výkon niektorých samozrejme zodpovedal našim predstavám. Ale zase musím ospravedlniť, niektorí hráči naozaj hrali prvýkrát spolu, takže nebolo to, čo sme si predstavovali, ale celkový dojem samozrejme, že sme dnes nezanechali najlepší. Viete potom to zápas už s ktorými hráčmi? Tak to určite nie. To my sme ešte vo fáze, kde ešte chlapci prichádzajú. My naozaj máme ešte nejakých 8 dní spoločnú prípravu a určite by som ako nehodnotil. Toto bola len jedna z takej tej prípravy, kde sme naozaj videli v tom zápasovom rytme, ale my s chlapcimi sa musíme ešte porozprávať, sadnúť, ukážem im naše veci, pretože nechcem hodnotiť v žiadnom prípade z jedného zápasu. Bol to tipo, väčšiný rozdiel medzi chlapcami z projektu a z... Viete, ťažko hodnotiť príklad Majera, ktorý letel 16 hodín a 11.30 by som povedal vystúpil z letadla a dnes hral zápas. Ja si to veľmi cením a preto v žiadnom prípade by som nechcel jeho výkon dnes hodnotiť, či áno alebo nie. A takýchto chlapcov je teda príklad viac, že boli to deň, dva. Naozaj my to dávame za pochody dohromady a ja si myslím, že to bude. Prvá tretina 2-0 náš prospekt. Tak najväčší rozdiel bol v tom, čo ja teraz z môjho pohľadu, že 2-0 sme začali hrať tak, ako sme mali, to znamená tímovo, kolektívne hrali, organizovanie za stavu 2-0 si mysleli, že už to pôjde samo, chceli sa všetci ukázať, začali sme vodiť puky, sú to mladí chlapci, každý sa chcel predviesť a naraz Nemci to otočili a za stavu 3-2 si myslím, že už v našej, by som povedal, hre už nebolo to, čo by sme od nich chceli. Tak herné situácie, tá snaha, lenže dnes snaha na medzinárodnom poli je málo. Naozaj my musíme mať svoju kvalitu, svoju disciplínu. Videli ste, že sme boli zbytočne vylúčovaní, išli sme do troch, inkasovali sme góly a dostali sme 10 minút na záver. Toto tí chlapci sa musia naučiť, že sa musia ovládnuť, pretože na majstrovstvá sveta je to o jednom, o dvoch zápasov a tam už nemáte žiadnu šancu na opravu. Keď hovoríte, že vám vlastne tento zápas vyriešil niekoľko otáznikov, na koľko percent sa dá kvantifikovať, že už je tá zostava na majstrovstvá sveta o to? Ja by som takto nekalkuloval. Jasné, že videl som niektorých chlapcov, ktorých som čakal viac, od niektorých menej, tí ma zase milo prekvapili. Naozaj my si ako celý realizačný tým k tomu sadneme. Ja si myslím, že to treba prebrať a aj keď sú to juniori, my takisto nechceme urobiť nejaký, by som povedal, závažný krok, aby sme potom to lutovali. Takže naozaj máme ešte na to 10 dní a verím tomu, že sa kolektívne rozhodneme správne. Ok, tak percentuálne z toho kádra, ktorý povedal, koľko ľudí hovorí hráčov, no tak z bronzu sú tu 4 chlapci, no a tí majú veľkú pravdepodobnosť, či je to Černák, Jaroš, Sukel a Bondra. Myslím, že to sú chlapci, ktorí mali by byť tými lídrami tohoto týmu, tak títo bronzoví môžem prezradiť, že majú asi áno. Tí chlapci, ktorých teraz zvykáte, na mestrovstvách, kde sa ide obhajovať bronz, idete v pozícii tretieho týmu, je to cítiť u tých chlapcov, hovorím, je to možno také premeno, ako keby ste išli k inej pozícii na mestrovstvách sveta? Ja si myslím, že nie. My máme jedinú výhodu, že dostaneme dobrú kabinu, pretože ako bronzoví ide to od prvého, druhého, tretieho, takže budeme mať možno lepšie podmienky, ako keď sme boli osmi. Takže toto je jediná výhoda. Ja si myslím, že to už je história, potešili sme sa, už začínajú nové majstrovstvá. Je to nový ročník, sú to noví chlapci a my naozaj sme začali od bodu nula a teraz sme už pri majstrovstvách sveta a snažíme sa ich pripraviť čo najlepšie na, by som povedal, ten medzinárodný hokej, pretože naozaj je to iný level.